Tak ahojte, sme tu zasa s ďalšou hodinou jogy pre vás. Hovorím, v množnom čísle vidíte iba mňa, aj teda tú hodinu budem viesť sám, ale je tu so mnou aj ľudská, ktorá nejakú tú techniku obsluhuje, takže je to spolupráca, aby sa to video dostalo k vám. Takisto aj samozrejme v týme premeny máme viac ľudí. Mika je teraz náš nový človek, ktorý nám Facebook obsluhuje dobre. Paula s Mirkou sú ešte ďalšie naše kolegyne, lektorky, ktoré tiež sa podieľajú na niektorých projektoch. Janka nám robí občas Facebook promo, takže je to nejaká tímová práca, mňa je možno najviac vidieť, ale celé to, že to chvám ide, tak na tým je tým ľudí, ktorí naozaj sa do toho nejako vkladajú. No, to je vždy tak, že málo čo človek vie urobiť sám. A teda v tej premene mám to šťastie, že ten tým je veľmi, veľmi dobrý, dobre sa nami spolu pracuje. Veríme, že aj pre vás je to nejakým spôsobom poznať, cítiť, že to robíme s chuťou a že aj tie veci vás bavia. A takisto je to tímová práca vždy a z toho hľadiska, že aj tie hodiny sú ako keby v nejakej takej rytmickej spolupráci medzi učiteľom alebo lektorom a medzi študentami alebo teda záujemcami, ktorí sa tu jogu učíte, medzi vami teda a mnou. Teraz je to cez ten online trošku náročnejšie, preto vás vždy povzbudzujem, zatiaľ tých reakcií moc nechodí, a ten kľudne môže byť viacej, naozaj sa neurazím, naopak. Je to aj motivačné, keď vidím, a teraz nemyslím reakcie, že je to super, Maťo pokračuje, ale skôr že zaujala ma táto téma, dalo by sa ju nejako rozvinúť, alebo chcela by som teraz takýto cvik, aby ste zaradili, alebo také praktické podnety, bude aj spätnú vec, komentáre, nápady, tak rozhodne to je niečo, čo nám vie tú prácu nejakým spôsobom viacej nás motivovať aj dodať také chuti aj takto na diaľku. Takže tí z vás, čo sledujete a cvičíte tie online hodiny, tak určite vás k tomuto povzbudzujem. A dneska ostaneme ešte pri tej téme, ktorú som načal už minule. Je to téma telo, vždycky začnem, že tela, ale nie tela teda, ale téma telo, duša a duch. A to, ako tieto tri zložky človeka nejako aj v tej jogovej asanovej praxi nejakým spôsobom spolu pôsobia, alebo každá by mala nejaké svoje miesto. Túto tému som teraz volil na to obdobie preto, že na konci júna chystáme také väčšie podujatie aj s takým skúseným lektorom Heinzom Grillom k tejto téme. Jednak pre instruktorov jogy, ale aj taký workshop pre verejnosť, ktorého je možné sa zúčastniť pre kohokoľvek, kto má záujem zažiť nejakú hodinu ozaj so skúseným lektorom, ktorý veľmi dobre a autenticky vie, o čom hovorí aj pri tých náročných témach, vie ich veľmi pekne prakticky prepojiť aj s cvičením, aj so životom človeka. No a trošku sa už na to keby naladzujeme, takže aj táto hodina bude v tejto téme. No, môžeme sa do toho pustiť prakticky, postaviť. Začneme s pozdravom slnku. Nohy pekne spojíme, členky sú pri sebe, plecia voľné, hlava, trup spriamený. A spojím dlane pred hrudníkom. A idem do záklonu. Predklon. Budem trošku pomalšie, zľahka. Práva noha na koleno. Ruky ponad hlavu. Až do záklonu. Položím dlane šikmárovina. Kolená, hrudník, čelo na zem. Kobra. Pes. Pravá noha, dlhý krok. Polmesiac. Predklon stojí. Dobre sa natiahneme. Záklon. Uvoľníme ruky. A znovu spojím dlane. Záklon. Predklon, polmesiac, šikmárovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac,
predkon, zákon, uvoľním ruky a znovu spojím dlane, zákon, dobre, dlhý predkon, načiahnem sa za rukami do dĺžky, pravá noha, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo k zemi, kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon, uvoľníme ruky a opäť spojíme dlane, záklon, predklon, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo na zem. Kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon a uvoľníme ruky. Pozdrav slnko, ak nie ste úplne noví, tak už naši hodinu poznáte dobre. Dobre rozohrievacie cvičenie na rozhýbanie základné. Také pestré pohyby chrbtice najmä sú prítomné v ňom. A minule sme sa venovali tomu, že ten pohyb je pekné, keď je dlhý. A pre tú dĺžku sa dajú využiť aj pohyb rúk. Pohyb rúk nie je iba taký ochabnutý, ale že má taký pekne taký dynamický ťah akoby. Tými rukami kresím taký veľký oblúk a zároveň stred chrbta tu na odtiaľto reaguje a pekne sa vyťahne za rukami z tejto oblasti do dĺžky. A vlastne potom predklon do záklonu veľký oblúk. Čiže dynamické pohyby rúk, ktoré tak vzdušne vchádzajú do priestoru a na to reaguje stred tela alebo vyrobe to označujeme tretie centrum, z ktorého vychádza dobre veľká dynamika alebo nasadenie síl, keď chcete. Takže poďme párkrát opakovať to cvičenie a dobre dbajme na tie dva prvky. Dlane idú k sebe a pekne veľkým oblúkom do záklon. Ďaleký predklon zo stredu nasadím. Pravá noha, opäť od spodných rebier, veľký oblúk, do záklonu. Šikmá rovina, tu na menej sú tie pohyby rúk. Kobra, a tretie centrum aktívne, pes, panna dozadu. Pravá noha, hlase oblúkom, natiahnem do záklonu. Predklon, napnem trup, veľký oblúk. Uvoľním ruky a opäť dlane k sebe, záklon, dlhý predklon, polmesiac, šikmá rovina, kolena, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac, a zvinutnem chrbticu, predklon, záklon. Uvoľníme a opäť spojím dlane a veľký oblúk na tom chrbát do diaľky. Polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac. A teraz zostaňme chvíľu v tejto polohe a skúsme trošku povoliť plecia. Palmu necháme klesnúť. A teraz zo stredu chrbta až do rúk veľké nasadenie. Napriem chrbtisk do dĺžky a pokračujem. Predklon, záklon, uvoľním ruky a ešte raz spojím dlane. Záklon, predklon, polmesiac. Šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra,
trošku vydýchnuť. Také dlhé, vzdušné, také rozšafné pohyby rúk a dobrá dynamika v strede chrbtice, to je základ pri pozdrave slnku. A okrem toho, keď sme mali teda, že telo, duša, duch, tak to sú keby tri zložky. A v pozdrave slnku tiež môžeme mať také tri zložky, že okrem tej aktivity, ktorá pramení z toho stredu, tej dobrej dynamiky, ktorá prechádza až do rúk, tak tu máme spodok tela a ten vlastne zväčšina vidíte, že ten je pevný, stabilný a vrch, oblasť pliec, hlavy, ktorá je voľná, slobodná, má pekný prehľad, vníma okolie a súvisí to aj obládi aj s tým pohybom rúk, ktorý je taký dynamický, ale taký vzdušný. Čiže pevný spodok, aktívny stred trupu a voľný vzdušný vrch tela. Poďme znovu pár opakovaní urobiť. Spojíme dlane pred hrudníkom a ideme pekne záklon, predklon, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon, veľký hlbok, uvoľním ruky, dlane k sebe, pevný spodok, záklon, dlhý predklon, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon, uvoľníme, dlane spojím, vzdušný oblúk do záklonu, dobre napnutie v strede, polmesiac, nohy pevné, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, chvíľku ostaneme v kobre a môžeme si tu na uvedomí stiahneme nohy a zadok, silno, uvoľníme oblasť pliec a hlavy a v strede chrbta v hrudnej chrbtici ešte jeden impuls robí. Podržíme to. A ideme ďalej. Pes. Polmesiac. Predklon. Záklon. Uvoľním ruky. Spojím dlane. Záklon. Predklon dlhý. Polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, dobre, stiahnem zadok, nohový vrch, aktivita v strede, a zase pes, polmesiac, predklon, záklon, uvoľním ruky, a ešte dvakrát, záklon, predklon, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon, ostaneme v záklone a znovu si uvedomím pevný spodok, stiahnutý zadok, pevné kríže, nohy, voľný vrch, dýcham voľne a stred chrbta s rukami, dynamická aktivita. Dobre napnem chrbticu. Uvoľním a ešte posledný krát. Záklon, predklon, polmesiac, šikmá rovina, kolená, hrudník, čelo, kobra, pes, polmesiac, predklon, záklon a dokončíme cvičenie. Výborné. Tak, môžete zase trošku vydýchnuť. Človek sa celkom dobre zahreje pri tom. Naozaj tá chrbtica, najmä vďaka tomu
vďaka tomu rozčleneniu, že keď sa darí to cvičenie vykonávať správnym spôsobom, technicky aj, tak vtedy má možnosť zažiť taký pestrý pohyb, ale veľmi zdravý. A čo sa treba vyvarovať v pozdrave somku v prvom rade? Je pri záklonoch, aby človek v krížoch nešiel do takéhoto prepadnutia, prehnutia. Preto ten spodok musí byť predný stabilný, to špeciálne v záklonoch má dôležitý význam, inak týmto spôsobom ten spodný chrbát mohli preťažiť. Spodok, dobre, taký stabilný základ, tak ako keď staviame dom, tak základ neurobíme taký vachrlatý niekde. Je taká rozprávka o troch prasiatkách, ako to stávali na piesku, a ten dom mi spadol rýchlo, čiže treba stávať na dobrých základoch. Podobne aj tieto asany majú aj niečo ako statiku. Občas aj nejakí architekti sledujú alebo stavbári, tak pre vás myslím dobre pochopiteľný obraz. Ale myslím, že to si vie predstaviť aj laik. Čiže každá stavba, rovnako aj asana, každá konstrukcia má nejakú statiku a potrebuje pevné, stabilné základy. V tomto prípade to je také nohy, ktoré sú pevné, stiahnuté, aktívne. Oblas krížov, zadku, tiež taká spevnina. Poďme teraz ten zákon stojí ako samostatnú pozíciu, samostatný cvik. A dobre sa sústredme na tú stabilný spodok najprv. A teraz zase vzdušný oblúk s rukami nakreslím. Môžete ísť so mnou pomaly. Dých nechávam voľný a robla spriec. A hrudnú chrbticu za rukami napínam. Hlavne aktívne do dĺžky a postupne aj do záklonu. Podržíme. A pomaly môžeme uvoľniť ruky. Stabilný spodok potrebujem v záklonoch a ako druhé potrebujem veľkú dynamiku v oblasti hrudnej chrbtice, tu na, v tejto zóne. Tiež by bola chyba, keby záklony, síce že dole by som opevnil, ale že v tejto oblasti by boli také nejaké, také pasívne. Človek by to len tak, keby pasívne púšťal dolu. Každý záklon, aby bol zdravý a aby bol pekný, tak potrebuje dobré napnutie, dobrú prácu v tejto zóne. Pozrite sa jedenkrát na mňa na chvíľu a potom pôjdeme spoločne druhýkrát. Čiže spodok je stabilný a v tom strede má také veľké nasadenie. Táto oblasť stále dobre pracuje. Toto, keď je dynamické, nemôže sa stať, že ma ten záklon nejako preťažil, alebo nejakú spôsobová, nejakú bolesť, alebo niečo podobné. Takže poďme druhý krát, pekne sa postavíme, uvoľníme plecia a dá sa vzdušný pohyb a pekne uvoľním do záklonu. Dýcham prirodzene a v hrudnej chrbtici neustále nasadzujem aktivitu, silu. Ja uvoľním. Tak. Dobre. Trošku vydýchnuť. Jedenkrát môžeme urobiť predklon, aby sme to trošku vyvážili opačným pohybom. Poďte rovno so mnou. Do výšky a do predklonu znovu s takým ďalakým natiahnutím. Niekto bude možno vyššie, tak aby chrbát vedel dynamicky pracovať, aby cez ten prúdil pohyb, aby nebol iba pasívne zhrbený dolu. Ruky mierne pomáhajú tomu natiahnutiu. Nohy zase robia stabilnú bázu dole. Ešte to chvíľu podržme.
knižky. O Wormelke. A môžeme opäť vydýchnuť. Vrátime sa ešte do tretice k tomu peknému zákonu v stoji. A to nie je jednoduchá, ale veľmi elegantná pozícia. Veľmi pekný tvar takého polmesiacu. Niekedy sa aj nazýva tá pozícia, že polmesiac v stoji. V sanskrite je to Chandrasana, Ardha Chandra. Vyjadrenie pre polmesiac. No a pôjdeme tretí krát, no teda mali sme zatiaľ, že stabilný spodok, veľmi aktívny stred a tá tože voľný, slobodný vrch tela, to nesúvisí iba s tým, že uvoľním plecia, ale súvisí to veľmi aj s prácou zmyslov a myšlienok prestal počas toho cviku. Keby som bol v hore veľmi krčovitý, väčšinou nedokážem ani dobre vnímať, ani v kúde premýšľať a tvoriť si nejakú správnu prestavu. Naopak, keď vrch je uvoľnený, tak dokážem počas toho cvičenia veľmi dobre koordinovať, čo sa deje s telom a tvorí si živú obraznú predstavu toho, ako by tá pozícia mala vyzerať. Túto tvorbu predstavu môžeme prijaviť práve k tej rovine ducha. Ale úplne prakticky, to nie je nejaké predstavy, že si predstaví nejakého ducha svätého alebo niečo podobné, ale treba si naozaj čo najpresnejšie počas už pred vojením do tej pozície a aj počas toho zotrvania celý čas predstavovať tú peknú oblúkovú krivku polmesiacu, ktorá sa v tej strednej časti v oblasti chrbtice veľmi dynamicky naťahuje a prevýšuje. To je predstava, ktorá zodpovedá tejto pozícii. Znovu sa pozrite na mňa, uvidíte, že v tej fáze je dôležité počkať, tvoriť predstavu a potom sa dá ešte zintenzívny ten cvik. Takže znovu najprv sa pozrite a potom pôjdeme spoločne. Postupne sa ten zákon môže pekne rozvinúť. Podstatné je ale stále pevný spodok, dynamický stred a jasná hlava, ktorá si predstavuje a koordinuje celý ten pohyb. Poďte spolu so mnou ešte do tretice. Pekne. Veľký obľúk dohora. Nasadím v strede medzi lopatkami. Vnímam jednotlivé úseky chrbta a celého tela a sústredím sa na predstavu pekného oblúka. Ešte chvíľu podržme, nestratíme dynamiku v strede a môžeme sa vrátiť znovu naspäť. A môžeme sa opäť vrátiť. Dolu na podložku, sadnúť si. Takáto tvorba predstav alebo mentálna aktivita je tiež veľmi dôležitou súčasťou jogovej praxe. Veľakrát to býva tak, že na tých hodinách ten učiteľ alebo inštruktor povie, že yoga, že to sa týka tela, duša a ducha, tvorí to nejakú jednotu. A potom už prakticky tie hodiny častokrát sú zamerané hlavne na tú techniku, na tú telesnú stránku. Čo nemusí byť nutne zlé, ale potom je otázka, že akú úlohu majú aj ten duševný a ten duchovný aspekt v tom celom, čo konkrétne tým človek myslí, čo to znamená vlastne. A práve tá predstavivosť, mentálna aktivita, vnímavosť je niečo, čo môžeme označiť ako duševnú, dokonca duchovnú aktivitu človeka počas toho cviku. Zároveň to má veľmi dôležitý praktický efekt, lebo keď pridá človek aj túto prácu predstavivosti alebo fantázie, môžeme povedať, a také konkrétne fantázie, nie také uletené,
vtedy sa tie pozície naozaj človeku ľahšie daria, lepšie sa do nich vie pracovať a majú takú väčšiu ľahkosť, menej sú také krčovité, menej je to také upachtené celé, viacej to má takú estetiku, ladnosť, uvoľnenie dokonca. A jedna pozícia, kde to je veľmi typické, veľmi sa dá toto vnímať, zažiť, naučiť, je sviečka alebo stoj na pleciach. Pozrite sa jedenkrát znovu na mňa najprv, trošku vás teraz zdržujem, že nejete hneď do cvikov, ale práve preto, že aj to vnímanie je vlastne to, takéto vnímanie, že keď vy sa pozeráte na mňa ako cvičím pozíciu, tak to je vlastne tiež vaša duševno-duchovná aktivita, môžeme povedať. Fyzicky ste pasívni, ale duševne musíte byť veľmi aktívni, dobre sa musíte pozerať, čo robím, vnímať to, sledovať. A špeciálne ľudia, ktorí už sme veľakrát videli robiť sviečku, tak pre vás je to ešte ťažšia úloha, ale napriek tomu stojí za to. Takže sa pozrite všetci. Najprv do prípravnej polohy a chvíľu v nej zostane. Uvedomím si oblasť hrudnej chrbtice, lopatiek, sústredím sa v nej. Predstavím si, že z tejto zóny vyjde pohyb, ktorý bude zľahka stúpať do výšky. A zatiaľ si ho iba predstavím. Teraz pomaly postupne chcem tú predstavu realizovať. Potopriem si chrbát. Kľude zotrvám v polohe a ďalej sa sústredím na predstavu vyrastania od lopatiek po chrbtici až do nôh, do výšky. Pomaly sa vrátim, naspäť zase. Čiže na jednej strane je tam aj určitá fyzická aktivita, na druhej strane v popredí mohla byť práve tá mentálna, ktorá podporuje aj ten pohyb. Tá sviečka nemala byť veľmi silovým cvičením. Spočiatku, keď to človek robí prvé hazy, tak čo si viacej pomáha tými rukami, tlačí to, robí to ako vie. A postupným opakovaním by bola taká úloha, tí čo dlhšie cvičíte, už by ste mali k tomu mať blízko, mali by ste to by sme pomaly aj zvládnuté. Ale tú sviečku robí s ľahkosťou a viacej z tej predstavy ako z nejakého veľkého pôlového nasadenia si. Poďte spolu so mnou teraz. Nohy dvihnem za hlavu a ostaneme tak, ako som ja išiel, tak pôjdeme aj spolu. Nedvíham sa do výšky, ostanem v tejto polohe, rukami sa trošku podopiem. A najprv si len uvedomím oblasť lopatiek a hrudnej chrbtice. Kde to je vôbec? A teraz si predstavím, ako odtiaľ stúpa pohyb a vynášam len chrbát a nohy do výšky. A dobre živo sa sústredím na túto predstavu, na tento obraz. Bez toho, aby som ho hneď začal vykonávať. A teraz postupne podopriem chrbát a nechám trubaj s nohami sa pokojne spriamiť. Hlava ostane voľne položená, oči otvorené, dých voľný. V tejto výslednej polohe ďalej zotrvávam pri predstave takého obráteného stúpajúceho pohybu od lopatiek až hore k nohám, ktorý vychádza z oblasti srdca a stúpa nahor, tak ako hodíme obilný kvas alebo steblo trávy.
stiahnuť do hora. A pôjdeme druhýkrát. Opakovaním sa dá do tohto pohybu dostať. Veľmi dobre, takže poďme zase. Nohy plnú k hlavu. Znovu na chvíľu necháme skôr tak horizontálne. Uvedomíme si chrbticu, hrudnú oblasť. Pomaly postupne z nej začneme stúpať do výšky. Podoprieme si chrbát a ostaneme úplne bez pohybu. Iba naša predstavivosť stále vlastne vytvára ten pohyb takého jemného rastu z dola nahor. Som sa vrátim dolu. Posadím. Dokončíme. Tak. A pôjdeme ešte aj do tretice. Do tretice všetko dobre. Takže znovu sa trošku vystrieme, chytím si ruky. A teraz možno už aj trošku rýchlejšie. Pôjdeme do sviečky. Striedavo spúšťať jednu nohu za hlavu. Jednu nechám hore, druhú vystretú vedem dozadu, kam mi príde. Ak dosiahnem až na zem, keď mi neostane vo vzduchu, chvíľku tak dotrvám a zase ju vrátim nahor. Teraz druhú nohu, zase napnutú za hlavu. Tá noha, čo ostane hore, o to viac sa ťahám do výšky a zase vrátim. A znovu, ľavá dozadu, pravá hore, vrátim, pravá dozadu, ľavá hore. Ľavá dozadu, pravá hore, pravá dolu, ľavá hore. A na záver už ostaneme bez pohybu, obe nohy hore. A ešte raz sa vrátim k tej predstave toho jemného vyrastania pozdĺž chrbtice až do nôh. A pomaly sa vrátim. Komu sa ešte nedarí celkom dobre s tou sviečkou a chceli by ste v tom dobre pokročiť, tak najlepšie sa to podarí vďaka pravidelnosti. Keby ste si teraz, povedzme, jeden mesiac dali také predsavzatie, že každý deň aspoň 2-3 krát zacvičíte túto pozíciu, sviečku, spolu aj s tou predstavou takého jemného stúpania, ktoré začína niekde medzi lopatkami, tam sa akoby tak sústredí a odtiaľ stúpa do výšky, tak za mesiac a môžem garantovať, že urobíte naozaj dobrý pokrok v tej pozícii, pokiaľ nemáte nejaké ozaj vážne zdravotné pohybové obmedzenia. Keby niekto mal že nejaké narušené krčné stavce, tak tam treba veľmi citlivo. Keď nie, tak ostatní ľudia úplne bez problémov, smelo. A naozaj táto vec spolu s tou predstavou, pravidelné venovanie sa tomu, tak za mesiac uvidíte, aký to bude pokrok a ako pekne sa viete už potom sa ako väčšou ľahkosťou do tej pozície vždy znovu dostať. Keď človek raz si vytvorí tú predstavu, tak o to ako keby nesie tým cvikom. To má veľmi dobré zdôvodnenie, aj také viacej jogovejšie, ale aj vedecké. To vedecké hovorí o tom, že pohyb vlastne je vedený vždy nervovou sústavou. Vykonávajú ho svaly, ale vedie ho nervová sústava. A predstavy majú vplyv na to, že naše aj tzv. Dostredivé nervové dráhy sensorické tiež sú zapojené potom na tom pohybe, lepšieho ovládajú. A to jogové vysvetlenie mnoho hovorí o tom, že predstava alebo myšlienka má určitú silu vytvárať
jogini povedal prány, pránické sily, pránu alebo životnú silu. Niekedy nazývame eterickou silou. Čiže pozornosť, myslenie človeka dokáže reálne vytvárať nejakú energiu, ktorú človek potom preto cvičenie môže nejakým spôsobom uplatniť. No, toľko dneska krásne sviečka, pôjdeme zase ďalej. Pôjdeme teraz polmesiac, Anjaneya Asana. Veľmi taká estetická poloha, komplexná. Začneme v takomto pokľaku. Tu ma niekedy býva taká hra, že niektorí smerov hovoria ľuďom, že tu môže byť iba pravý uhol, že toto už je nebezpečné. Tak prosím vás, ak máte vážne poškodené koleno, alebo po operácii ste, alebo nejaké problémy s tými väzmi krížovými s meniskom, tak vtedy je dobrý nápad naozaj osať takto. Pokiaľ máte zdravé kĺby, tak zdravé kĺby je dobre využívať v ich pohybovom rozsahu, tým sa dokonca udržiava a zlepšuje ich zdravie. Čiže zdravý človek môže smelo ísť až do takejto pozície, bez toho, aby sa mal niečoho obávať. Keď ten pohyb je plynulý, tak naozaj je to veľmi, veľmi bezpečné, úplne v kľude. Čiže najprv pôjdem do takejto pozície, nohy dobre pracujú pri tom samozrejme. Stehná, ako keby som priťahoval ku krížom, tak si to môžem predstaviť. Ruky nechám vedľa tela, hlava je pekne spriamená, hrudník zľahka otvorený. A zotrváme pokojne bez pohybu v tejto pozícii pár sekúnd. Čo najviac sa snažíme napínať nohy. A pomaly sa vrátime na chvíľu. Vystriedame strany teraz. Asi začínam v pravom uhle, potom nejaký kolzaný pohyb dopredu, je ka ktorému pánka kolesa bližšie k zemi. Najmä tá zadná noha je veľmi aktívne napnutá, predná tiež pracuje. Trup nechám taký zľahka spriamený zatiaľ, iba ruky vedľa tela. A dobre pracujem s nohami. V tomto smere, keď som ich chcel pritiahnuť ku krížom a zase dobre rozvinúť do toho pohybu. A kľudne pozorujem priestor pred sebou. Dýcham úplne voľne, prirodzene. A pomáham sa vrátim skôr. Taká prípravná pozícia, ktorá dobre mobilizuje ten spodok. Tak ako v tom pozdrave slnku, keď si pamätáte, tak spodok sa snaží stabilný, pevný. Toto je pomerne veľmi dobrá základná poloha aj na tréning základov, pretože tie nohy pomáhajú aj krížom. V polmesiaci sa ťažko preťažia kríže. V niektorých iných základoch to viacej hrozí, treba dávať väčší pozor. A tým, že tie nohy sú v takej veľkej aktivite, robia keby takú prirodzenú ochranu pre ten spodný chrbát. Čiže týmto spôsobom stabilný spodok, poďte so mnou. A teraz pridáme druhý krok. Pôjdem jednou rukou, nakreslím taký pekný oblúk do výšky a až do zákonu, druhú nechám vedľa tela. A v hrudnej chrbtici zase ako v pozdrave slnku zmobilizujem veľkú aktivitu. Plecia sú voľné, dýcham prirodzene, aké trošku intenzívnejšie. Koho by tlačilo to spodné koleno, môžete trošku tak zložiť podložku alebo nejakú deku podložiť.
niekto tam je píchať, a niekedy je tvrdší podklad, si kľudne môžete spríjemniť, to nie je ostane takto. A poďme opäť na druhú stranu. Aktivita noh, palma dopredu a nízko. A opäť pekný vzdušný oblúk, ktorý nasleduje aj chrbtica. A znovu sa vrátime späť. Čiže pohyb k zemi, dobrá práca noh. A teraz aj taký pekný oblúkový pohyb do priestoru. V tomto smere asi. A teraz pôjdeme už takúto plnú verziu s použitím oboch rúk. Jedenkrát sa opäť najprv pozrite. Klesnem do toho postoja východiskového. A teraz oboma rukami, tak ako pozerám slnku, takým veľkým oblúkom sa natiahnem. Uvoľním vrch tela a napnem hrubú chrbticu, koľko viem. Znovu tu máme dočinenia s tou trojčlennosťou, takzvanou. Pevný spodok, ľahký vrch, dynamický stred chrbta. A celé to sprevádza jasná predstava, jasné myšlienkové vedenie toho cviku. Takže poďte znova so mnou. Hlboký postoj, veľký oblúk. Nasadím v treťom centre. Držím to aktívne, uvoľním plecia, stiahnem zadok a nohy a v tom strede skúsim ešte pridať. A pekne sa vrátim z polohy. Trošku vydýchnuť a rovnako druhú nohu. Hlboko do postoja a pekným oblúkom do základu, dynamicky. A opäť sa vrátime. Omesiať je veľmi, veľmi pekná pozícia, jednak aj na komplexnú prácu s telom. Vlastne každá časť tela robí trošku niečo iné, treba veľmi dobre sledovať, vedieť aktívne zapojiť alebo niekde inde uvoľniť. Zároveň je výborná aj pre aktiváciu vedomia alebo tých vyšších článkov človeka, pretože bez toho povedané ťažko urobiť bez takého jemnejšieho vnímania, dobrej, precíznej predstavy, takého vedenia pohybu. To sú všetko také jemnejšie vlastnosti, ktoré tiež musím vyvinúť pri tomto cviku. Zároveň sa ich učím. Učím sa pracovať so svojou pozornosťou, so svojou myslou, vedomím, veľmi cieľene viesť ho. To má na duševný život veľký, veľký význam. Výrazne to stabilizuje, upokojuje, posilňuje duševný život človeka, keď sa človek učí viesť svoju pozornosť. Vyzerá to byť taká jednoduchá vec, ale ukazuje sa, že v praxi je to veľmi náročné
A zvlášť v dnešnej dobe, keď tá naša pozornosť je roztrh doslova trhána na kúsky rozličnými vzruchmi, dojmami, ktoré sa snažia do nej dostať, či už z digitálneho sveta alebo zo skutočného, všade tisíc podnetov na človeka kričí. A v rámci toho si udržať takú nejakú integritu a svoju pozornosť venovať tomu, čomu sami chceme, už sa viesť svoje myšlienky, svoje predstavy, to je niečo veľmi, veľmi podstatné, veľmi stabilizujúce. A povedal by som, že až nevyhnutné pre dnešného človeka, aby si vôbec udržal nejaké duševné zdravie a samozrejme aj nejaký, pre nejaký ďalší rozvoj. No, takže pomysl je veľmi, veľmi cenná pozícia aj z hľadiska vedomia, duše, ducha, a rovnako aj iných a sa na seda samozrejme s tým pracovať. To nie, nie je jediná poloha. V každej môžeme aj tie mentálne časti pekne zapojiť. A pôjdeme teraz, zase keď máme zákon jeden, tak si dáme predklon, klasické kliešte, paschimottanasana. Tu vám nehrozí nejaké presilenie, to je jedna výhoda. Teda nemáte vyskočenú alebo vysunutú platničku, to je iná téma. Ak to má zdravú krpicu, tak môže smelo pracovať. Ak máte nejaké problémy, tak tam je dobre konzultovať naozaj nejakého fyzioterapeuta, odborníka, to sa nedávam takto od boku, že keď toto, tak potom to môžeš, to nemôžeš, to veľmi záleží od toho typu problému. Takže keď niekto sa venujete joge a máte problémy s krpticou, tak je dobre naozaj konzultovať fyzioterapeuta alebo lekára, nejakého odborníka, ktorý vám povie, že ktoré pohyby ráno, ktoré nie. Závisí to veľmi od konkrétneho typu problémov. Ale teda zdraví ľudia, respektíve v rámci aj prevencie, dobre predkony nemôžu ublížiť, takže poďme pekne do výšky, vytiahneme sa a teraz ďaleko ponad nohy. Neponáhľam sa k hodidle, môžem skôr sa ťahám do dĺžky v tejto fáze. A opäť tú oblasť hrudnej chrbtice sa snažím maximálne aktivovať. Ale keď mi do nej vstúpila nejaká sila a vyslovene ťahala, tlačila do diálky, opravdu. Až na záver ruky uložím tam, kde dosiahnu prirodzene. Toto pústi môže ísť hlbšie, keď nie z počiatku to skôr bude vyzerať takto. Nebudeme sa aj ograniť. Pozorne to je lepšie, ako sa do toho skrčím. A teraz nejaký čas otrvajme v tej záver tej pozícii bez pohybu. A skúsme si znovu uvedomiť tie naše tri zóny, ktoré sa dnes nazývame. Pevný spodok, to znamená nohy kríže. Slobodný vrch. Hlava, zmyslové vnímanie, myslenie a aktívny stred tela, dobré nasadenie chrbtice. Kľude pri tom dýchame. A teraz sa natiahnem ešte raz do dĺžky, ešte skúsim pol centimetríka pridať a veľkým pohybom sa dvihnem hore, položím ruky vedľa tela, dokončíme. No a nebudem dlho rozprávať, poďme hneď druhýkrát. Zase pekne vystreté nohy, priťahujem špičky, aktivita dolu, narastím chrbtici, do diálky, koľko ma pustí a bedra. Toľko sa zohnem, dobre napnem stred chrbta, takmer až na prasknutie. A potom sa chytím tak, aby plecia ostali voľné, hlava, aby si zachovala prehľad pekný. A skúsme sa takú malú výzvu, že skúsime 2 minúty zostať teraz v tej výsobnej polohe, bez pohybu, ale predsa s takou zachovanou vnútornou aktivitou. Oblasť priestiahnem jemne dozadu,
Naopak na rudník, rudnú kosť dopredu a do dĺžky. Nohy sú vystreté, kolena pri sebe, členky sa dotýkajú. Na dýchu nechám najväčšiu možnú slobodu, akej som schopný. Minútku máme za sebou. Stále len nepoľahujeme, môžeme sa na chvíľu trošku podvihnúť a ešte raz dobre napnúť ten stred chrbta. Maximálne ho vydržiť. A znovu sa ešte vrátime a počkáme ešte nejaký čas trpezlivo. Pohľad môže smerovať do diaľky. Stred chrbta je stále aktívny. A dých stále uvoľnený, slobodný. Posledných pár sekúnd. A znovu môžem dobre napnúť chrbticu, dvihnúť sa dohora a dokončíme pozíciu. Tak. Dobre. Takže veľmi aktívny predkon. To je jedna z najaktívnejších polov v joge. Technicky možno nie je až taká náročná, ale veľmi dobre vie zmobilizovať sily vôle, sily metabolizmu, takisto tú dynamiku chrbtice, ktorou veľa pracujeme. Zároveň je to jedna z najzdravších polov pre udržiavanie zdravej chrbtice, platničiek aj celkovo celej tej oblasti chrbta. Dobre, blížime sa k záveru. A keďže nepíšete, tak musím ja vybrať, že čím by sme túto odstavu mohli ukončiť. Možno, že aký cvik sme nerobili dlhšie, čomu sme sa nevenovali. Myslím, možno, že balančné kliešte, to je taká pekná poloha tiež. Treba si chytiť chodidla takto zvonku. Vyhnúť ich od zeme, nestratiť chrbát, nechrbiť sa dolu, ale ostať pekne spriamený. A teraz postupne vystierať nohy, bez toho, aby som gulatil chrbát. A rovnú do tej peknej balančnej pozície. A snažím sa s prehľadom kontrolovať a udržiavať opäť takú udielosť, čulosť. Poďme to znovu zopakovať, chytím si tie chodidla. A teraz spodný chrbát musí byť od začiatku aktívny, spriamujem sa v celej chrbtici. Spolu s tým vystieram, aktivujem nohy. A znovu tu máme, že prácu v nohách, dynamika chrbtice, pleci a dokonca aj tu ma trošku ťahám dozadu. A hlava má slobodný prehľad. Sa to kontroluje a keď treba koriguje. A môžeme sa vrátiť znovu. Ako mi to išlo ťažšie, môžete sa zdravo nadlostiť a trénovať doma.
chce to tak keby vyvážiť. Niekedy človek samozrejme z počiatku to nepozíte nohy úplne výspred, môžete ho skrať takto, to je celkom pekný variant. Potom krok po kroku pomaličky skúšať, koľko by sa dalo. Zatýkujú, aby človek nespadol z toho. A pomaly postupne akoby zväčšovať tie možnosti pohybov. Dobre, a úplne na záver sa postavíme a pojme ešte poslednú pozíciu. Stoj, je klasický trojuholník alebo trikonásana. Tiež dobrá poloha pre zdravie chrbtice. Táto je naozaj úplne taká základná pre každý vek možná. Takže môžeme sa dobre postaviť stabilne. Vyhnem ľavú ruku. Pôjdem do úklonu. Napnem hrudnú chrbticu do boku, do dĺžky. Za rukou. A tú spodnú ruku len jemne priložím, neopriem sa. Znovu sa vrátim, vystriedam ruky, uvoľním plecia, roperím do druhej strany. A opäť sa vrátim hore, uvoľním nohy. Tak. Môžeme ísť druhýkrát a zase si všimneme to klasické rozdelenie. Skúste najprv duchu sami, že tri oblasti, tri zóny tela si pomenujte a že aké majú byť. Chvíľu nebudem ticho, aby ste skúsili sami na to prísť. A pre istotu, kedy náhodou ešte niekto bol novší, ešte si to nepamätá dobre, tak to ešte zopakujem, že pevný, stabilný spodok, ľahký, slobodný vrch aj s dobrým vnímaním a aktívny, dynamický stred tela, hlavne chrbtica. V tomto cviku opäť veľmi pekne zažiteľná trojnosť. Sa vrátim hore, vystriedam a do druhej strany. Voľné plecia, hlava, dynamická chrbtica s rukou, pevné nohy. A opäť sa vrátim hore. No, táto trojnosť má jednak aj technicky veľmi dôležitý zmysel, trojnosť alebo trojčlennosť, niekedy to voláme aj. Preto, keď sa je človek dobre naučí, tak veľmi uľahčuje tú prácu s tým pohybom, prináša väčšiu ľahkosť, väčšiu eleganciu, aj lepšie pokroky v tých pozíciách, to je taký praktický efekt. Oveľa zdravšie sú tie cviky potom aj, majú väčšie to ozdravné pôsobenie. A zároveň je to aj jeden taký umelecký, veľmi pekný obraz, že tie tri kvality, pevnosť toho spodku, dynamika, aktivita z toho stredu a sloboda, voľnosť tej vrchnej časti dajú veľmi pekný obrazný prijatý práve k tým trom rovinám ľudskej bytosti, o ktorých teraz trošku vám rozprávam teda. Čiže dolu, tá spodná oblasť, môžeme ju tak symbolicky priradiť k oblasti tela. A telo je pevné, stabilné, to je znamená také tuhé, ale že telo je taká dobrá báza vlastne. Telo je taký nástroj jogína, môžeme povedať, alebo nástroje človeka celkovo v tomto pozemskom živote. A potrebujeme, aby bolo stabilné, spoľahlivé, treba sa len starať, udržiavať v dobrom zdraví. Čiže telo je ako keby stabilná báza. Potom tu máme tú strednú oblasť. A tam v tých cvikoch je pritom tá veľká aktivita, také rozpínanie do priestoru. A to môžeme prijať do oblasti duše, duševného života. Bo duševný človek potrebuje byť naozaj aktívny a potrebuje takú chuť pre to rozpínanie. Rozpínanie znamená, že sa učí človek nové veci, poznáva svet, nadväzujú vzťahy, duša je veľmi vzťahová, praje si vzťahy, praje si kontakt so svojim okolím. A tá najvyššia časť, sloboda, už tušíte, že tu priradíme v tej oblasti ducha.
duch človeka potrebuje naozaj slobodu, potrebuje môcť samostatne viesť svoj život. Dospelého človeka by nikto iný nemal preberať nejaké vedenie nad jeho životom, ale mal by to robiť on sám do svojho ja alebo do svojho ducha, tak to môžeme nazvať. Čiže v tomto zmysle je to veľmi jasná taká až požiadavka slobody pre tú duchovnú oblasť človeka. To neznamená, že si robím, čo sa mi zachce, do toho treba samozrejme zohľadniť zodpovednosť voči okoliu, ale sloboda znamená, že dospelý človek by mal vedieť viesť samého seba vo svojom živote a mal by pracovať aj na určitom takom vnútornom oslobodzovaní samého seba alebo na určitom takom vnútornom vývoji, prekonávaní nejakých takých doterajších možno genetických alebo výchovných vplyvov. No a je to každopádne veľká téma, koho zaujíma trošku viacej, tak vás srdečne pozývam buď na workshop pre verejnosť, ktorý je pre kohokoľvek otvorený, ten bude nedeľu 28. júna na Čiernej vode. Som spomínaným lektorom Heinzom Grillom, od ktorého som sa tieto témy aj ja naučil, takže to, že o tom viem relatívne už nejak tak plynule, rozumne rozprávať, vie to na nejakých cvíkoch ukázať, tak je do veľkej miery naučené od tohto lektora. A proste inštruktor jogy, alebo aj pilatesu, alebo takých príbuzných disciplín, alebo vo svojom okolí máte niekoho takého, tak vás srdečne pozývam aj na trojdňové školenie, ktoré s ním organizujeme. To bude od piatku do nedele 26. až 28. júna, čiže od necelé 2 týždne, tiež na tej Čiernej vode. Podrobnosti nájdete na stránke učiteliajogi.sk, je to všetko spolu bez diakritiky, tam keď dáte výhľadek podujatia, tam uvidíte aj ten workshop nedelný, pobedný, ktorý hovorím, že je pre širokú verejnosť, ktokoľvek má záujem o tému, zažiť hodinu jogy aj s trochou tej filozofickej stránky, alebo zažitím toho, troch rovín, tak ste srdečne pozvaní a inštruktori aj na to vzdelávanie, ktoré vlastne bude zamerané na to, ako svoje hodiny viesť tak, aby naozaj ten človek dokázal zohľadiť všetky tieto tri zložky, aby yoga bola naozaj celostná disciplína, ktorá podporuje telesné zdravie, duševný rozvoj a slobodu ducha. Takže budem sa na vás tešiť, ak sa tam vidíme, a keď nie, tak samozrejme o týždeň zase budeme s ďalšou online hodinou. Okrem toho ponúkajú aj cvičenia už prirodzené, živé, vonku. Tam je väčšia šanca sa zlepšiť, väčšia šanca pokroku. Počas toho karanténneho obdobia bola jediná možnosť to robiť online kvôli tým bezpečnostným opatreniam, ale teraz, keď už je šanca byť vonku, tak tí, čo máte len trošku možnosť, tak by som vás veľmi povzbudil k tomu, aby ste to využili, aby ste neostávali iba doma s tým, že však veď nemusím niekam chodiť, je to pohodlnejšie. Pohodlnejšie to je, ale je to úplne iné, keď ste aj s druhými ľuďmi, a keď ja vás vidím, viem vám adresu do pomoc, viem na vás zareagovať, tak ten pokrok je podstatne lepší. Takže v stredu večer a nedeľu večer máme hodiny v sade Janka Krála a v Ružinove, tak aj tam vás srdečne pozývam. A napokon stále platí, že budeme radi tí, čo tieto hodiny celé pravidelne sledujete, alebo aj občas tak za nejaký príspevok. Je to uvedené na Facebooku alebo aj na stránke, máme číslo účtu, tú výšku necháme na vás podľa toho, ako často sledujete tieto hodiny, alebo budeme radi aj za finančnú podporu v tomto smere alebo nejakú takú protihodnotu. Ja nebudeme na toto vystavovať nejaké faktúry alebo to nejako kontrolovať, to sa aj tak nedá, ale spoliehame sa na vás, čo cvičíte podľa toho pravidelne, takže nám niečo aj prispejete, lebo je to aj naša práca, ktorá nás živí, okrem toho, že nás to baví a teší a chceme sa v tom zdokonalovať. Tak ďakujem za pozornosť dneska a teším sa, dovidenia čoskoro.